veže. A potom si hovorím, že ako idem teda kresliť, nie? No, že potom som si povedala, že idem prať a že koláč by som upiekla, vieš? No však ako normálne, že by sme si dali proste sladké. No len potom si hovorím, že vlastne je ten koláč treba, keď musím kresliť. No ale tak som ho proste upiekla. A nič som nenakreslila. To je dosť smutné. Ahojte milí, tu je znova Bumpkinová. No, ako by som vám to povedala. Jako určite sa čudujete. Aj som si hovorila, že neviem, či to nebude úplne trapné vlastne s tým výjsť, ale potom som si povedala, že veľa ľudí má tento problém, že byť chvíľu trápny a nosiť to na sebe. Tak som si dala teda okuliare a mala by som ich nosiť. A ináč, nie je dneska nejaký divný deň, má si nejaký záťažový stupeň, lebo ja nemám dneska od rána pocit, že mi niečo sedí na pleciach, viete, taká tá ťažová úplne proste, že si hovorím, že kurník, čo to je dnes za deň? Divný. Ahojte milí, tak ospravedlňujem sa, to bol veľmi nepodarený pokus o vtip, ale poznáte ma, trápnosť je moje druhé meno. A túto krásnu mačku sme dostali od klientky, ktorá bola u nás na tetovaní. Objednala ju a kúpila ju, alebo dostala, alebo zadovážila, alebo ja už neviem, myslím, že kúpila. Kúpila ju od autorky, ktorá sa volá Soňa Mrázová. A priznám sa, meno mi nič nehovorí, ale tento typ hračiek je mi veľmi, veľmi blízky. Takže veľmi pekne ďakujeme, je absolútne najsamkrajšia a keď zistím o autorke viacej, tak vám dole do infoboxu dám na ňu link a rôzne iné veci. Moja krásna, pekná. Tak, ak neviete, kto som, tak moje meno je Bumpkinová. Robím tetovačkové návrhy pre svojho frajera a okrem toho mám jeden divný blog, kde píšem o tom, že mám 33 rokov, bývam na dedine, mám 2 psov a neviem, čo je fresh a cool. Takže keď budete chcieť, môžete sa na to pozrieť, môžete si to vygoogliť, alebo vám to nechám v infoboxe. No, však sa stretneme na tých internetoch. Ja som toto video avizovala, že ho budem robiť a bude sa týkať takej úplne malej recenzie na fixy značky Spectrum Noir, ktoré mi prišli domov a ja som sa im veľmi potešila, už som s nimi urobila pár návrhov a rozhodla som sa vám o nich povedať viac. Tak som sa dozvedela od svojej priateľky Vieročky, ktorá s nimi už istú dobu pracuje a povedala, že super a ja som povedala, že tiež super a tak bola objednávka hotová. Fixy, ktoré vám tu budem dnes ukazovať, sú zatiaľ v podstate taká prvá pilotná séria toho, čo som si domov objednala. Poviem vám o nich asi viacej pozitív než negatív a ak ste človek, ktorý len začína s kraftovaním a s vytváraním pekných kreatívnych vecí alebo ste človek, ktorý doteraz skúšal iné značky a stále nebol spokojný, tak myslím si, že tieto fixky budú pre vás vyhovujúce. Môžete zadovážiť a kúpiť vo viacerých sériách a balíčkoch. Sú v počte po 24 kusov alebo po 6 kusov. Ja som domov dostala teda balíčky tiež 24 kusové, aj 6 kusové som si objednala a 24 kusové sú balené takto, máte tam takýto vzorkovník, prídu vám domov pomiešané, takže to je úplne jedno. Táto séria sa volá, že Brights. Farby sú naozaj síte a ovalili ma hneď, ako som prišla domov, ale o tom si povieme tiež za chvíľu. A potom som si objednala takéto pastelové, ktoré sú tiež naozaj krásne. Jediná nevýhoda je, že pokiaľ ste človek, ktorý nerobí portréty, tak si to neobjednávajte, je tu príliš veľa pleťoviek, takže skôr si objednajte alebo skúste nejakú inú sadu. No a potom ďalšou sadou sú tieto, ktoré sú vlastne balené po 6 kusov. Ak ste človek, ktorý napríklad míňa veľa modrej, ako sa to deje u mňa, že modrá jednoducho ide asi najviac zo všetkých farieb, tak si môžete objednávať aj tieto sady po 6 kusov. 24 kusové sady sú myslím do 28 € a 6 kusové sady sú myslím do 8 € a v infoboxe vám nechám link, kde si ich na Slovensku môžete kúpiť. Je veľká výhoda, že ich dostať na Slovensko, nemusíte ich objednávať napríklad ako ja. Mnohé produkty objednávam z Amazonu, čo je samozrejme
predražené kvôli poštovnému. Že sa vám určite nebudú kotúľať po stole, s čím mám skúsenosti ja u mnohých iných značiek, že mi padajú, lovím ich, najmä keď si kreslím vonku s chlapcami na dvore, tak pokiaľ fixky padajú, tak aspoň viem, kto ich chytí. A potom hovorím fuj, nesmieš. Si majú 2 hroty, možno teraz to nevyzerá, ale ťažšie sa otvárajú vlastne vrchnáčiky, takže ako je to niekedy ťažšie, ale zase aspoň keď ju zavriete, tak viete, že sa vám to neotvorí niekde v taške alebo v peračníku alebo čokoľvek, ako ich skladujete, takže to je vlastne negatívum, ale aj pozitívum. Čo je super. Na všetkom treba hľadať pozitíva. A majú 2 strany, to znamená, že jeden je hrubší hrot, druhý je tenší hrot, a dajú sa dokúpiť. Toto je skôr viacej na detaily, toto je na väčšie plochy. Ja s tým pracujem ako príde, som kreatívny človek, takže či hrot alebo zrezaná plôžka, väčšia plôžka, malá plôžka, je to jedno, využívam obidve strany. Pamotala a teraz vlastne mi to úplne vyfúčalo z hlavy, lebo neviem, čo chcem povedať a baterku už sa toto, tam vidím, že mi to tam blieka. Sakra. Čo sa týka farieb, bola som naozaj veľmi milo prekvapená tým, aké sú síte. Ak ste človek, ktorý používa viacej pastelovejšie tóny, prípadne prírodné tóny vo svojej palete a vo svojich dielkach, tak asi vám tieto fixy odporúčať nebudem. Sú naozaj veľmi síte. Ja som si urobila vzorkovník farieb a keď prišiel domov Taterko, hneď som sa opýtala, že či vôbec akože toto možné vytetovať, a on povedal, že vieš čo, mne už je to všetko jedno, dávaj tam čo chceš, ja to namiešam, takže ja som bola veľmi spokojná a určite ich budem využívať až na tie neonové, lebo myslím, že Taterko je majsterko, ale asi neonovú oranžovú by nedal. Vyzývam ťa, Taterko, je to challenge. Príjmeš moju výzvu? Namiešaš neonovú oranžovú? Pastelové tóny nie sú úplne pastelové, ako by ste si predstavovali, sú naozaj síte a pekné. Podľa mňa sa s tým dajú naozaj robiť krásne kombinácie, krásne veci, ale ak ste zvyknutí naozaj na tlmenejšie farby, tak asi do toho nechoďte. Okrem toho, fixy sa medzi sebou veľmi krásne miešajú, či idete svetlejšou do tmavšej alebo z tmavšej do svetlejšej, naozaj sú tam veľmi pekné gradienty a veľmi pekne sa to všetko mixuje. Ak používate štrukturovanejší papier, ktorý je vhodnejší na kresbu, tieto fixy s ním budú naozaj veľmi, ale veľmi pekne reagovať. Ak použijete papier, ktorý je určený na fixy a je teda kriedovejší, tak fixa vlastne kým zaschne, môžete do nej vstúpiť inou farbou a krásne sa to tam všetko zmixuje. Keby som sa nehambila, tak poviem, že trochu pripomínajú tými vlastnosťami akvarel, ale nechcem uraziť akvarel. Ako som spomínala, pre mňa osobne majú tie fixy asi viacej pozitív než negatív. Zatiaľ som vo fáze, že urobila viacero návrhov s týmito fixami a myslím, že som celkom spokojná a uvidím, ako dlho mi vydržia, pretože zatiaľ mám také skúsenosti, že pokiaľ kúpim fixu, tak ja neviem, v modrej farbe, tak za mesiac a pol, za 2 kupujem ďalšiu, pretože jednoducho ich vymíňam, takže 3-4 začínam ich testovať a uvidíme, ako budem s nimi spokojná. Ďakujem priateľke Vieročke za tip, že som ich vôbec mohla objaviť a že ma celkom potešili. Ja dúfam, že ich vyskúšate aj vy a že sa spoločne podelíme o nejaké skúsenosti a zážitky, že si spoločne prezdielame nejaké diela, ktoré s nimi urobíme a potom, keď si to prezdielame, tak si to opáčikujeme. Takto. Hej, že môžeme si dať navzájom tie palce, ale akože nie poštou domov, že by sme si akože vymenili tie palce, že v obálke, ale že si to opáčikujeme. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste si pozreli toto video. Ja dúfam, že sa vám bude páčiť a že nebude nakoniec veľmi zdĺhavé. Pokiaľ by ste mali nejaké otázky, kľudne mi píšte. No a z mojej strany je to všetko, takže to bolo Bumpkinová, učím sa s vami, mávam vám. A ešte. Miau. Lebo aj ona sa musela pozdraviť.